Po ročnej predstavke v Žarnovici, tentoraz ale Mestský mládežnícky parlament zorganizoval lampiónový sprievod v maskách mestom. A oplatilo sa. Záujem bol enormný. Už to bolo viackrát, takže ľudia sú na to naučení, ale myslím si, že to je najviac ľudí, čo bolo, pretože len kino je skoro plné, tým pádom veľa ľudí neprišlo, ale myslíme si, že približne tých 200 ľudí mohlo byť, ak aj viac možno. Aj keď nie zámerne, pretože pôvodný termín tejto akcie mal byť iný, ale vyšlo to zrovna na Halloween, čo niektorí mládežníkom aj vyčítali. V dnešnej dobe žijeme tak, že už si všetko preberáme, aj my dávame niečo tomu svetu a myslím si, že to je dobré, keď to nerobíme tak, ako to bolo zo začiatku, že fakt sa tam diali nejaké tie veci. A teraz to robíme to pre deti, aby sa deti zabavili, aby si deti oddychli, rodičia, aby mali program pre deti. Vôbec to nerobíme nejakým štýlom, že chceme niekomu urobiť zle, ako to je zaužívané v Amerike. A nikto to pri tejto akcii ani tak nechápal. Prišli, lebo sa chceli zabaviť. Oslavujete vo vašej rodine Halloween? No, áno. Ako vidieť, áno. Aj s najmladším Halloweenom. Takže deťom štepujete od mala, že teda je to milý sviatok? Určite, samozrejme. A vieš vôbec, čo Halloween znamená? Čo sa robí vtedy? Vtedy sa chodí v maskách. Aha. A pripravovala si ju sama, či ti pomáhali? Mamina mi ju malovala. Bojíš sa niečoho? Hlavne pavúkov a hadov. A máš pavúka nakresleného na tvári, nebojíš sa? Toho nie. Čo sa robí na Halloween? Straší sa, v Amerike sa chodí po domoch a veselo je na Halloween. Deti dostávajú sladkosti, prijala by si niečo také aj u nás? Áno, prijala. Tak skús, možno, že ti to vyjde. No, ďakujem. A deti samozrejme dostali aj nejaké sladkosti. A po návrate v kultúrnom dome nechýbal ani bosorácky čaj. No a najlepšie a najkrajšie masky boli ešte zvlášť odmenené. Volám sa Richard Trefa a stvárňujem postavu It, či Pennywise z filmu It. A ty si videl ten film? Lebo to je taký dosť horor a strašidelný. Áno, videl a nebol veľmi strašidelný. Máš rád horory? Áno. Takže vlastne tento film ťa motivoval k tomu, aby si si spravil takúto masku. Robil si na nej sám? Nie, pomáhala mi pri ňom babka a šila mi ho. Okrem vyhodnotenia najkrajších masiek, v miestnom parku čakali na deti rôzne aktivity. O najstrašnejší vresk, bludisko alebo krabica odvahy. No a na záver ešte pekná rozprávočka pre starších o 21. horor. Mládežníkom sa tento ich prvý ročník lampiónového sprievodu každopádne vydaril a uvažujú aj nad ďalším ročníkom. Určite plánujeme a určite s lepším programom, zás možno s krajšími maskami od nás samozrejme, lebo masky boli fakt pekné. Pre divákov televízie Panoráma, redaktorka Ježibaba, striga Lucia. Pekný Halloween!